Tak, ak chceme vypublikovať článok, tak prejdeme na facebookovú stránku Život seniora, dostaneme sa do ľavého stĺpca, kde si nájdeme nástroje publikovania. Klikneme na ne. Otvorili sa nám nástroje publikovania, ešte nič netvoríme v tomto strednom stĺpci. Znova prejdeme v ľavom stĺpci na nástroje a tam klikneme na Creator Studio. Dostávame sa do prostredia publikácií, ktorý sa nazýva Creator Studio. Tu si môžeme vlastne otvoriť Content Library a pozrieme si aktuálne posty, ktoré máme. Oni sa prepisujú potom do týchto kategórií, ako sú naplánované, all published alebo vlastne all posts. Momentálne tu máme jeden naplánovaný príspevok a ukážeme si, ako takýto naplánovaný príspevok vytvoríme v Creator Studio. Je to veľmi jednoduché, prejdeme do ľavého horného stĺpca a tam klikneme na zelené tlačidlo Vytvoriť príspevok. Otvorí sa nám takáto záložka, kde klikneme na Vytvoriť príspevok. Tak v pravej časti sa nám otvorí nová záložka, kde ideme písať text, napríklad text nový článok. Sem uvedieme aj link alebo čokoľvek. Tu máme klasické, vlastne môžeme vložiť emoji a vlastne pokračujeme rovnako. Ďalej môžeme sem týmto istým spôsobom vložiť aj obrázok, a to tak, že dáme zdieľať fotku. Môžeme si vybrať jednu z týchto fotografií, ktorú vlastne prejdeme do nášho systému, kde máme fotografiu už uloženú. Klikneme, dáme otvoriť. No a už máme teda vytvoriť takýto post. Je bezproblematický, pekne sa vlastne prepíše aj s linkom so všetkým. Tu je potom taká vec, že najprv behneme sem na toto tlačidlo zdieľať, dáme si vlastne naplánovať príspevok, tu si vyberieme deň, klasický, buď dnešný alebo zajtrajší deň. Zvolíme čas 18:00 a dáme naplánovať. Nesmieme zabudnúť dať ešte raz naplánovať ten príspevok, ešte ho raz tuto potvrdiť, lebo inak sa nenaplánuje. Potom ho môžeme vlastne skontrolovať. Vidíme, že máme jeden naplánovaný, ktorý sme už naplánovali de facto predtým, ktorý je dneska na 17:30 a máme tu ďalšie naplánované. Vidno, že toto je ten náš, ktorý sme práve urobili. Naplánovali sme ho na 9:03 na 18:00 hodinu. Čiže takto jednoducho sa dá vypublikovať článok cez Creator Studio.